Tancuj, keď sa smeješ. Tancuj, keď plačeš. Tancuj, keď ti je smutno. Tancuj, keď ťa už všetci opustili. Tancuj, keď sú všetci pri tebe. Tancuj, tancuj, tancuj. Asi nie je úvodu, ktorý by lepšie charakterizoval Joju. Prajem všetkým vám v publiku pekný deň a vítam vás na 28. premiérovom dni súboru moderného tanca Joja. Ja som veľmi rád, že medzi nás prišiel aj pán primátor Čace Milan Gura, ktorého u nás vítam. Dobrý deň. Dnešný premiérový deň je sviatok. Je to vyvrcholenie sezóny, na ktorý, verím sa, tešíte rovnako ako naše dievčatá, ktoré už netrpezlivo čakajú za druhú. Dnes vám chcú ukázať, čo sa za uplynulých 12 mesiacov naučili. Poctivo trénovali, úspešne súťažili a dnes sa vám chcú predviesť v tom najlepšom možnom svetle. Tanec je jedna z mála činností, ktorá dokáže vyjadriť akúkoľvek emóciu bez slov. Tanec to je energia, emócia, vášeň. A práve tieto tri kľúčové ingrediencie robia Joju tak výnimočnou. Ešte kým ale začneme s našim prvým vystúpením, urobím jednoduchý gymnastický prv a zavolám k sebe Paulinku. Nech sa páči, naše drobce s choreografiou vločky a ja vzhľadom na svoj vek a výšku tu už nemám čo robiť. Scenický tanec Help Me. Cool.
Úspechov súboru. Viete, tých úspechov je naozaj veľmi veľa a preto mi príde na pomoc Linda. Tak potom nič. Čo ideš robiť? Tak čau Linda, čo to máš? Tak viete, zasa druhé miesto za súťažu žiry. To už asi ani nikoho neprekvapí, že je to prvé miesto. A kedy bola táto súťaž a aká tam bola konkurencia? Bola celkom veľká a bolo skutečne prizvolená týždňami. No čo na to povedať? Na to sme si už zvykli. Každopádne. Každopádne Linda vám dnes neprišla ukázať iba svoj pohár, ale ukáže vám aj kus svojho umenia. V nasledujúcich minútach sa vám predstaví s choreografiou Sklamanie. I know you're good, I know you're right, I know you mean the best every time you stop by. Don't know what to say, don't know how to act, 'cause I'm still moved by you, 'cause you just have to act. And I know you'd feel better if I were. Prípravka Joja D. Pozor, to je názov ich tanečného vystúpenia.
prichádza náš prvý host, skupina Magic Flash, pracujúca pri Dome kultúry v Čaci. Svoju veľkú premiéru si otancujú nové deti choreografiou Coral Girls. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Nasleduje show dance srdce podaní tanečníc Joja A.
Nie je to tak dávno, čo sa Joja a dala opäť dokopy. A viete, ako k tomu prišlo? Dievčatá len tak raz prišli na takýto premiérový deň. A viete, ako sa hovorí, že stará láska nehrdzavie, tak ona asi naozaj nehrdzavie. Slovo dalo slovo a dievčatá sú opäť späť a robia nám naozaj veľkú radosť. A ono vlastne začali tam, kde aj naposledy skončili. Zbieraní jedného úspechu za druhým. Tak napríklad prednedávno boli v Českom Zubří a získali krásne druhé miesto a onedlho ich budete môcť vidieť na súťaži v Ostrave, kde im držíme palce. Všetko je už pripravené na vystúpenie nášho druhého hostia, ktorým je sestierský súbor Jojáčik zo základnej umeleckej školy Krásno nad Kysucou. Predvedú vám choreografiu Diamond. Do minulosti. Je nedeľa 27. mája, 6 hodín ráno. Naše Jojáčky sa prebudzajú do nového dňa.
mladé juniorky. Ich tanec má názov Ivalgini. Thank you.
nesmie chýbať ani Joja C. Práve teraz sa vám predstaví s tancom Dynamit. Thank you.
Za posledných 12 mesiacov zažil súbor veľa radosti a úspechov a určite stojí za to si ich zopakovať. Napríklad u našich českých susedov v Zubři získal súbor v roku 2017 jedno prvé miesto a dve druhé miesta. Tento rok takisto v českom Zubři to bolo jedno prvé, druhé, tretie miesto a finálové umiestnenie. Nás však môže veľmi tešiť aj to, že v súbore vyrastajú nové hviezdy. Tri z nich, Víky, Nelka a Sárka, vám zatancujú choreografiu a vám poprosím veľký potlesk. Thank you.
si náš host Magic Flash. Rodina. Dievčatá sa stretávajú aj mimo povinných tréningov a súťaží. Každoročne je v súbore 130 detí v 8 kategóriách. Sami uznáte, že je to naozaj veľký počet a práve preto na tomto mieste by som chcel aj oceniť prácu vedúcej súboru Danky Jašurkovej, vďaka ktorej zanietenosti patrí súbor už dlhé roky medzi tie najlepšie na Slovensku. Moje slova určite potvrdí aj Art Dance DNA. Prichádza Joja B. Don't.
he was blind. The color of his eyes, he can do no wrong. No, he don't need to try. Made for the best, he passes all the tests. Got my heart beating fast, his cardiac arrest. He's on a different strain, the science can't explain. Na ktorú sme všetci čakali. Solo vedúcej súboru Danky Jašurkovej. Yeah.
Môžem sa dostať k Danke, dievčatá to nemôže nikde nikto. Danka, sme už skoro na konci dnešného premiérového dňa. Aké emócie v tebe teraz zlomcujú? Čo sa teraz v tebe deje? Asi mi spadol kamen zo srdca. Veľmi som šťastná, že to dopadlo veľmi dobre. Dievčatá celý rok pripravovali a myslím, že svedomite. A budem rada, keď sa tu takto opäť stretneme na budúce. Ja to môžem potvrdiť, ja som na tých niektorých tréningoch bol a naozaj klobúk dole ako dievčatá poctivo trénovali. Určite ste si na mňa všimli tieto medaily, no podajte som ich toľko ja dostal za dnešný výkon, ale oni nie sú pre mňa určené a to už je Dankine prekvapenie, ona vám o ňom povie viac. Ja som si tento rok pripravila také najlepšie dievčatá v súbore Joja, ktoré nás reprezentujú po celom Slovensku, reprezentujú Čapcu, samozrejme súbor Joja. Tak som si pre nej pripravila takéto malé prekvapenie, aké sú tieto medaile odo mňa. Tak poprosím Joju a u mne. Šup, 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 šup. Danka, ty už teda môžeš zo mňa poberať tie medaily pomaly. Dnešného súboru ja chcel mi poďakovať našej skvelej vedúcej, že má s nami nervy, že to s nami vydrží na tréningoch, že nás udržuje v dobrej kondičke a že je stále s nami. Ďakujeme, Dani. Samozrejme my dnes s prekvapeniami ešte nekončíme, pretože táto jedna medaila je pre niekoho, kto sedí v publiku. A ten niekto sa volá Kristínka Časnochová a ja ju poprosím, aby teraz prišla k nám. Sme na úplnom konci a patrí sa ešte aj poďakovať ľuďom, respektíve organizáciám, ktoré pomohli. Začneme mediálnymi partnermi, my Kysucké noviny a Kysucká televízia. Ďakujeme za propagáciu. Takisto je to Juraj Vrbík, ktorý nám mixuje hudbu, pani Plánková a pani Pijovarčiová, ktoré šijú dievčatám tieto krásne kostýmy. Takisto ďakujeme pani riaditeľke Domu kultúry za poskytnutie priestorov pre činnosť umeleckého súboru a realizáciu premiéry. Pani riaditeľka, veľmi pekne ďakujeme. A samozrejme, nemôžeme zabudnúť ani na vás, rodičov, ktorí podporujete svoje deti, finančne prispievate na činnosť, na kostýmy, na dopravu,
a častokrát ste veľkou mentálnou spruhou pre deti a aj ďaká vám dosahujú takéto skvelé výkony, takže ďakujeme aj vám, rodičia, ešte raz veľmi pekne. A mne už iba zostáva sa s vami rozlúčiť, poďakovať vám všetkým, ktorí ste si našli čas a prišli dnes na premiéru súboru moderného tanca Joja. Dovidenia opäť o rok.